Kajjas znamená kam ideš. Volali ma tak, lebo som bol vždy na ceste. Asi na ceste sám k sebe. Počúvaj toto. Mal som 12, keď som začal písať. Myslím, že v ten deň mi narástli krídla. Ja keby od toho dňa som začal dýchať a zistil, čo je moja misia, môj význam. 90. roky rap pre väčšinu černá muzika. Nechápu, prečo ho robím, prečo oranžová bikina. Šatka uvázaná dopredu, kričím klokočina. Nahrávame sa na kazeťák po pivnicách. Čas letí a svoj sen som nedosníval. Ako 15-ročný dáva svoj prvý freestyle. Otvára sa mi úplne nová dimenzia. Organizujeme koncerty, už stojím na pódiach. Rodina si ale inak predstavuje moju budúcnosť. Ako tráviť noci po akciách a po kluboch. Hovorá síce si Karol, ale není si Karel Gott. A robiť hudbu v tomto štáte není moc dobrý krok. Není som druhý, nikto, som prvý. Ja, originál a nie kopia. Keď povíš A, musíš aj B. Keď K, tak aj O. Čas dať K, a není som druhý, nikto, som prvý. Ja, originál a nie kopia. Keď povíš A, musíš aj B. Keď K, tak aj O. Čas dať K, aj Mal som 25, keď som prestal písať. A ako jediný v Československu tvorí tak. Prišlo to krátko po mojom prvom sole Klokočírov, vďaka ktorému som porazil všetkých mojich démonov. Nehávam minulosť minulosťou, púšťam sa do projektov. Myslím, že viem, čo potrebuje očuť Slovensko. Darebáci, tri osobnosti, životná skúsenosť. Skutočný prinášame dedine autentickú. Milujem hudbu a tak stále nemám to. Začínam stať pozadí a pracovať na projektoch, lebo je veľký záujem robiť pod mojou taktovkou. Luger kriminálnik je tou loďou vlajkovou. Neboj sa, uvidíš nás doťahnuť to na vrchol, aj keď je to beh na dlhú trať, čiže na dlho. Síce som Karol, ale není som Karel Gott. Aj tak robiť hudbu po môj najlepší krok. Není som druhý, nikto, som prvý. Ja, originál a nie kopia. Keď povíš A, musíš aj B. Keď K, tak aj O. Čas dať K, a není som druhý, nikto, som prvý. Ja, originál a nie kopia. Keď povíš A, musíš aj B. Keď K, tak aj O.